Dobrý deň, ja som Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o diagnóze, ktorá nie je veľmi častá. Napriek tomu sa jej ľudia obávajú, najmä vtedy, keď majú chrípku alebo keď ich postihne nejaké vírusové alebo bakteriálne ochorenie. Budeme sa rozprávať o zápale srdcového svalu a ja u nás vítam pani primárku ambulantného oddelenia Národného ústavu srdcových a cievnych chorôb, pani doktorku Ivanu Šošovu. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Pani doktorka, čo je to teda zápal srdcového svalu? Aký je to stav? Čo sa vtedy deje? Zápal srdcového svalu, alebo odborne aj nazývaný myokarditída, je vlastne stav, kedy je srdcový sval postihnutý nejakým inzultom, to nazvem. Ako ste povedali, že áno, v povedomí verejnosti je, že väčšinou najčastejšie to býva, že pri chrípke alebo pri nejakom infekčnom, najčastejšie vírusovom ochorení. Je to pravda, že to je relatívne z tých bežných príčin asi naozaj najčastejšia. Druhá vec je, a treba to povedať, že našťastie to nie je častá diagnóza. Ono sa uvádza, že z tých príklad vírusových nejakých infekcií, ktoré všetci prekonáme, ktoré máme, že len niečo menej ako 5% do 3% je teda možné aj postihnutie srdcového svalu, ale teda možný spoluvýskyt tej myokarditídy. Čo sa vlastne stane, keď človek naozaj má tú vírózu, ktorá by mala byť bežnou vírózou, odoznieť a človek by sa mal z nej zotaviť? Čo sa stane, že sa ten srdcový sval zapálí? Vieme to? Je to taktiež sa teda, alebo samozrejme je to predmet výskumov, teda veľa o tom sa už aj písalo, aj teda zisťovalo. Tak do určitej miery vieme to, že nie každý samozrejme má tú náchylnosť na to, aby teda práve pri takomto nejakom vírusovom ochorení došlo aj k poškodeniu alebo postihnutiu toho srdcového svalu. Tam sa predpokladá, že môžu byť aj určité genetické faktory, že proste máme rôzne receptory na tých myocitoch, kardiomyocitoch, čo sú vlastne bunky srdcového svalu, na ktoré sa môže ako keby ten vírus nejakým spôsobom prichytiť. A opäť neznamená to, že vždycky sa prichytí a že vždy, samozrejme, môžu k tomu byť ďalšie faktory, celkové oslabenie organizmu kvôli niečomu inému, alebo napríklad aj to, že je tá, povedzme, tá vírusová nálož väčšia. Čiže tam je naozaj veľa faktorov a nedá sa veľmi odhadnúť, že prečo. Štatisticky sa uvádza, že častejšie je toto postihnutie u mladých mužov. Môže to súvisieť aj so športom, že naozaj títo ľudia si ako keby môžu nedoliečiť tie infekcie, nastúpiť do plného. Môže to prispieť k tomu zápalu? Áno, môže. To je vlastne zase už ale taká iná kapitola, že hovorí sa, že približne asi 20% tých náhlych úmrtí, ale opäť 20% z nie je pomerne veľa, ale hovoríme si, že tých náhlych úmrtí je relatívne raritné číslo a z nich asi teda pätina môže byť práve v dôsledku týchto myokarditíd a teda náhlej arytmie pri nich. A ako ste to povedali, že áno, že v dnešnej dobe, a hlavne to je pri tých vrcholových športovcoch a športoch, oni nechcú vynechať tie tréningy. Chcú zápasy. Teda, áno, a zápasy. Niekedy sú možno aj ako nútení, aj povedzme, že od okolia trénerov alebo niečo, že áno, musíš hrať, keď sú to kolektívne športy a tak. Čiže tam do určitej miery zohráva rolu to, že nie je ako keby doliečený ten organizm, alebo nemá ten svoj kľud, ktorý na to potrebujem. Vieme všetci, ako sa cítime, keď máme nejaké vírózy. Takže toto môže k tomu prispievať. Keď ja som na začiatku spomínala, že sa hovorí, že to je aj nenápadná diagnóza. Aké sú vlastne tie prvé symptómy? Môže si človek povedať, tak ja mám teraz asi zápal srdca, lebo ma boli na hrudi, alebo to vôbec tak nemusí byť? Aké sú vlastne prejavy toho, že má človek zápal srdca? Nemusia byť vôbec žiadne, absolútne žiadne. Dokonca sa hovorí, že viac ako polovica tých prípadov vlastne prebehne takzvané, že inaparentne. To znamená, že vôbec sa neprejavia a všetky tie prejavy sú len z hľadiska alebo na základe toho základného nejakého ochorenia, že tam bolia svaly, človek môže mať teplotu zvýšenú, niekedy aj horúčku, kašel, nejaký infekt dýchacích ciest. Takže a nemusí mať teda absolútne žiadne ťažkosti a ako som aj povedala, že viac ako 50% prebehne aj tak, že
ani o tom naozaj človek nevie vôbec. Nevie, čiže skrytie. Možno, že áno. Uh-huh. Možno, že aj my sme prekonali uh-huh. nejakú myokarditídu, ktorá proste prebehla a teda našťastie sa ako zhojila alebo vyriešila bez nejakých následkov. Ale samozrejme teda môžu potom byť určité príznaky a prejavy, ktoré k tým základným, k tej teplote, kašlu, nejakému infektu dýchací, bolesti svalov, ak sa napríklad objaví bolesť na hrudníku, tak ako možno, že spozornieť, že aha. Ale môže to byť aj bolesť len pri kašli a zase nemusí to byť myokarditída. Čiže naozaj ťažko je to povedať, sú to také nešpecifické príznaky. Čiže sa dajú zameniť s príznakmi iných ochorení. Dajú sa zameniť a hovorím, môžu byť, nie je nič také, že aha, toto keď mám, tak určite ja už mám zápal srdcového svalu. Na druhej strane napríklad arytmie môžu byť príznak vlastne postihnutia srdca, takže tam treba spozornieť. A zase väčšinou je to teda nejaká súvislosť alebo následnosť k niečomu, čo sme, povedzme, k tej infekcii, ktorú sme mali a prekonali. My sme spomínali vírusy, ale má to aj iných pôvodcov tento zápal? Áno, má. Tých pôvodcov je teda viac. Tie vírusy sú v tom bežnom živote alebo pre bežných ľudí asi teda naozaj najčastejšie, aj sa teda najčastejšie uvádzajú. Ale môžu tu byť napríklad aj infekcie bakteriálne, chlamy, napríklad chlamydiové, mykoplazmové, môžu to byť mykotické infekcie. A to už zase napríklad u ľudí, ktorí majú nejaké iné základné vážne ochorenie, napríklad pacienti s HIV, alebo pacienti, ktorí sú na imunosupresívnej liečbe, čiže môžu sa tam uplatniť aj nejaké takéto iné patogény. A potom sú aj ochorenia, alebo teda postihnutia srdcového svalu v súvislosti s liečbou iných ochorení. Tam napríklad patrí, a v súčasnej dobe už naozaj, nepoviem opäť, že častá, ale stretávame sa s tým v praxi, že pri chemoterapii, pri onkologickej liečbe, to znamená, že nejaká iná diagnóza, potrebujeme teda zničiť nádorové bunky, ale tieto lieky môžu byť toxické práve na srdcový sval. Keď ste spomínali, že až polovica naozaj prebieha skrytie a že v podstate ten človek skutočne nemusí vedieť a možno ani jeho lekári, že prekonal zápal srdca. Ako sa toto ochorenie diagnostikuje? To potom asi nie je jednoduché. Áno, nie je to jednoduché a hovorím, niekedy by som povedala, že treba na to mysliť. To možno tiež nie je tak úplne správne, lebo neznamená teraz, že každý z chrípkov, ja zase použijem tú vírusovú infekciu ako taký najčastejší alebo typický prípad, ale neznamená to, že každý z chrípkov má byť teraz vyšetrovaný, že či náhodou nemá zápal srdcového svalu, to jednak by sme aj nezvládli, aj to nezmysel. Na druhej strane, ako som povedala, že keď sa k tomu pridružia už nejaké také tie príznaky iné, bolesť, extrémna dušnosť, arytmia, poruchy rytmu, alebo teda pocit poruchy rytmu, tak asi teda by bolo záhodno, alebo teda čo k tomu vlastne patrí, čo k tomu môže prispieť, je určite EKG, kde sa teda môžu vidieť nejaké zmeny v tých teda krivkách alebo v repolarizačných segmentoch, arytmie, nejaké extrasystoly. Čiže a to je vlastne aj také základné vyšetrenie pri nejakom podozrení na kardiologické ochorenie. Takže EKG, potom môže byť nápomocné ultrazvukové vyšetrenie srdca a to hlavne v prípade, že napríklad spolu s tým svalom, s myokardom, je napríklad postihnutý aj perikard. To niekedy môže byť a objaví sa tam perikardiálny výpotok napríklad, čiže taká tekutina okolo toho osrdcovníka. Keď sú zapálené tie obaly vlastne. Áno. Takže to môže byť na ultrazvukovom vyšetrení vidieť, alebo v prípade, že teda má to nejaký tak vážnejší, dramatickejší priebeh, tak aj porucha funkcie toho srdca môže byť ako znížená funkcia práve ultrazvukom viditeľná. V dnešnej dobe pomerne, by som povedala, veľmi citlivá metóda je magnetická rezonancia. Ale opäť, nedá sa každého vyšetriť magnetickou rezonanciou, ale v prípade, že máme nejaké podozrenie, že naozaj sa môže jednať o zápal srdcového svalu, tak toto vyšetrenie je veľmi užitočné. Sú aj určité tzv. Biochemické markery, že z krvi, keď sa teda odoberie krv, tak môžu byť zvýšené, respektíve keď už máme tú skladačku, že aha, uvažujeme, môže sa jednať o myokarditídu. Áno, a presne. A vyjde nám ten marker pozitívny, tak opäť nám to vlastne ten obrázok viacej rozjasní. A v prípade, že je to negatívne, to nevylučuje. Hej, zase to tak často býva s tými markermi. No a potom úplne taká, ako by som podala
najspoľahlivejšia diagnostika, ale naozaj zase vyhradená len pre indikované prípady, je tzv. Endomyokardiálna biopsia alebo teda odber vzorky zo srdcového svalu. To znie strašidelné. To sa robí často pri týchto diagnózach? Alebo je to bezpečné? Bezpečné to je. Poviem príklad. Mm-hmm. U pacientov po transplantácii srdca sa to robí vlastne pravidelne a protokolárne práve kvôli inej teda hľadaniu. Jasne. Alebo pri inej príčine odvrhovania toho orgánu. Čiže v podstate bezpečné to je. Samozrejme, každá metodika, každý výkon v medicíne môže mať nejaké komplikácie, ale ako to by som povedala, že nie je to ani až také náročné, nie je pritom pacient uspatý, ale na to, aby sme to u niekoho zindikovali, tak naozaj ako jednak musíme mať tie klinické a tie neinvazívne výsledky tak, by som povedala, už do tej skladačky poskladané, že skutočne si myslíme, že áno, ide o takéto ochorenie a potom tá biopsia teda je indikovaná. Tá vzorka sa potom vyšetruje histologicky, imunohistochemicky, dajú sa priamo PCR metodikami zistiť aj vírusové častice napríklad. Vy ste spomínali to, že 20% náhlych smrti u športovcov sa môže, teda pripisuje sa tejto myokarditíde. Čo sa stane vtedy, alebo čo sa môže stať vtedy, ak ten zápal naozaj prebehne takto nepozorovane? Stáva sa vám, že aj keď to teda nie je časté, že sa stretávate potom s následkami toho neliečeného zápalu? A čo to je? Áno, následky nemusia byť žiadne. Ako som povedala, že prejde. Čiže sa s tým telo vysporiada. Ani sme vôbec nevedeli, že to máme. Ale môže potom byť takzvaná, že buď sa to nazýva, že chronická myokarditída, alebo v súčasnej dobe taký zaužívaný pojem, že zápalová kardiomyopatia. A to vlastne znamená, že ten srdcový sval postihnutý akutným zápalom, aby sme si to aj zase možno ozrejmili, že jednak poškodzujú ho tie vírusy, ale často potom aj samotný imunitný systém náš, ktorý sa chce s tými vírusmi bojovať. Presne tak. Takže dochádza tam k infiltrácii lymfocytmi a teda vlastne a rôznymi teda cytokínmi, ktoré sa tam produkujú. A aj toto môže mať až teda toxický efekt. Teda v každom prípade hovorí sa, že asi 20% tých diagnostikovaných myokarditíd môže prejsť do chronického štádia a teda do tzv. Kardiomyopatí. A to je ochorenie, ktoré teda je už chronické, dlhodobé a vlastne súvisí s tým, že srdce je postihnuté ako pumpa, je ako keby zoslabnuté a má zníženú tú systolickú pumpovaciu funkciu. Schopnosť. Aj teda, áno, hlavne takto. Veľmi dobre ste to povedali, lebo ja už som to komplikovala aj systolickou, aj diastolickou. Áno, nefunguje dobre ako pumpa. Teda vlastne vyvíja sa syndrom tzv. Srdcového zlyhávania. Tak. Syndrom srdcového zlyhávania je známy alebo častejší u starých ľudí, teda alebo u ľudí naozaj, ktorí majú viacero diagnóz a sú polymorbidní teda z toho odborného hľadiska, ale môže sa to naozaj vyvinúť aj u týchto mladých ľudí, že skutočne to srdce nestačí. A čo je potom príznakom toho, že to srdce zlyháva u takýchto mladších ľudí? Áno, práve to je práve, že u mladých ľudí, mladých poviem okolo 20-ky, 30-ky. A možno často aj u tých športovcov potom. Je práve to, že keď sa diagnostikuje takéto to srdcové zlyhávanie alebo teda srdcová dysfunkcia, tá porucha, najčastejšie to býva echokardiografickým vyšetrením, tak práve to môže svedčať o tom, že v anamnéze možno prebehla niekedy práve takáto myokarditída. Samozrejme, môžu byť aj iné príčiny, môže byť aj rodinný výskyt, genetika, ako môžu byť za tým aj iné veci, ale jedna z možných príčin je práve toto, ako ten prebehnutý zápal, ktorý vlastne prešiel do neskorého následku, do tej zápalovej kardiomyopatie. To vyzerá tak, že to srdce zhrubne a je také ako handra. Je to tak, že proste už naozaj je zväčšené a skutočne nevládze? Áno, ono v tom, aj napríklad pri tom akútnom zápale, väčšinou sa popisuje presne, že je zhrubnuté, ako keby opuchnutá je tá stena, edematózne. To je taký ten prejav akútneho zápalu. A potom,
keď už hovoríme o tom syndróme srdcového zlyhávania alebo tzv. Kardiomyopatii, tak väčšinou dochádza k tomu, že to srdce sa zväčšuje, tzv. Dilatuje, aby kompenzovalo tú schopnosť prečerpávať krv, lebo ono, keď je menej schopné, musí byť väčšie. Presne tak, aby nejaký objem krvi sa vlastne z toho srdca dostal do cirkulácie. Dobre, polovica teda sa nediagnostikuje, potom sú tí, otázka je, či šťastnejší, alebo je to jedno, u ktorých to zistíte. Ako lekári, ako sa teda zápal srdcového svalu lieči? Lebo teda znie to naozaj hrozivo, že mám zapálené srdce. Čo vtedy lekári robia? V prvom rade by som povedala, tá liečba na 99% nešpecifická, takzvaná. To znamená, že ak to súvisí s nejakou tou infekciou, je to polivitaminózna liečba, oddych, kľud, naozaj kľudový režim. A v prípade, že tam nie je, sleduje sa tá funkcia, v prípade, že nedochádza k horšeniu funkcie, nevyvíjajú sa arytmie, že tam teda nie je nejaké riziko náhleho kolapsu alebo náhlej kardiálnej smrti, tak v podstate tá liečba môže byť aj v doma, v domácich podmienkach, v kľudových. V prípade, že sú nejaké EKG zmeny alebo že máme ako podozrenie, alebo že je tam tá arytmická aktivita, to nazveme, alebo rytmologicky, že je nestabilné to srdce, tak sa odporúča hospitalizácia pod monitorom, aby teda sa to odsledovalo, že ako to je a v prípade potreby mohlo zasiahnuť. Sú aj niektoré skupiny liekov, o ktorých sa píše, že teda áno, mohli by byť podporné, ale už väčšinou je to v situácii, keď je aj znížená funkcia. No čiže nie je to také, že je to zapálené, nasadíme antibiotika, možno nie. Je tam nejaká baktéria, možno, že si to ľudia takto predstavujú? Nie, to nie. Áno, je určitá, ale to je veľmi raritné maličké percento, že napríklad môže byť aj baktéria, môže byť príčina a že teda bakteriálny zápal, napríklad v septických stavoch, a to sú väčšinou také ako už komplikované stavy. Ťažké stavy, tak ako vtedy môže byť a vtedy samozrejme je na mieste antibiotická liečba, ktorá už teda lieči všetko, aj ten septický stav celého organizmu a ak by tam teda bola ako komplikácia myokarditida, tak aj to. Ale inak špecifická liečba neexistuje. Takže ako niekedy sa uvažovalo, že sa dávali, ale to už väčšinou bolo v štádiu, kedy sa už nedetekoval tou biopsiou vírus, ale detekovala sa tá aktivita imunitného systému. Čiže ten zápal. Ten zápal, tak sa napríklad podávajú kortikoidy, ale je to, hovorím, veľmi individuálne, tak všeobecne, keby som to povedala, tak liečba je kľud, oddych a vyležať. Keď sme to hovorili, že môže to napríklad postihnúť naozaj aj teda tých mladých, aktívnych, športujúcich ľudí, ľudí, ktorí chodia do práce a tak ďalej. Aká je napríklad pri tomto práce neschopnosť? Alebo koľko by malo trvať takéto pokojové obdobie, keď si predstavíme, že niekto, dajme tomu futbalista, hokejista, že áno, mal som myokarditídu, že kedy sa môže v tej činnosti vrátiť? A môže sa vôbec? Áno, to akutné štádium určite závisí aj od tých iných prejavov. To znamená, či ešte mám vôbec prejavy infektu. Je mi nepríjemne, ešte ma boli hrdlo. Toto všetko by ako malo byť zohľadnené. A kým takéto čokoľvek, alebo mám ešte nejakú teplotu, možno len aj trošku zvýšenú, ešte sa cítim slabý, bolia ma svaly. Ak toto všetko teda tam, alebo ak toto ešte, alebo čokoľvek z tohto ešte ak je, tak určite akože nezačať fyzickú aktivitu alebo trénovať, že však mi to prejde. Čiže počkať, kým sa v tomto naozaj človek cíti úplne fit. Čo často býva, alebo pri tých bežných nejakých výrozách, možno 2 týždne. 2-3 týždne, hej. Ale v prípade, že sa diagnostikuje, alebo teda napríklad, že na magnetickou rezonanciou, že áno, vidno tam, že tam je nejaké... Že tam možno boli, dajme tomu, nejaké tie problémy srdcové. Presne, že áno, že bolo teda aj nejaký ten ako zápal, že sa to tam nájde. Tak vtedy sa dlhšie odporúča, určite odporúča sa kontrola o 3 mesiace, to magnetickou rezonanciou, a vlastne sa sleduje, že či tie zmeny ako keby odozneli alebo zmizli. To je, alebo tá magnetická je potom aj vlastne jeden z tých vyšetrení, ktorými sa to dá nejako monitorovať. Lebo vychádzame z toho, že ten pacient už nemá ťažkosti. Hej? Lebo keby mal, no, tak je v nemocnici a to je zase iná cesta. Ale berme ho tak, že áno, on je na tej dobrej ceste v otovkách, že sa z toho asi teda zotaví. Takže tam je naozaj tá magnetická rezonancia, tá dynamika, alebo teda
nálezov dôležitá. Čiže ťažko to povedať, keď po troch mesiacoch tie príznaky ako keby nie sú žiadne. Väčšinou, alebo teda stretla som sa s tým, že áno, odporúčili sme, že môže, ale zase postupne by to malo byť. Nie je úplne do absolútneho maxima, lebo predsa len keď človek 3 mesiace nič nerobil, tak... A hlavne u tých vrcholových športovcov, dajme tomu, ten návrat je potom ťažký. Ale teda návrat je možný. Možno, že to by bolo dobré, aby zaznelo ako taká pozitívna informácia, že je tam... Že neznamená to koniec kariéry, nemusí to tak byť. A keď sa stane to, toto sme hovorili teda o tom priaznivom prípade, ale keď sa stane to, že vy zistíte, dajme tomu ex post a zistíte, že to srdce je poškodené, dá sa toto ešte zvrátiť? Áno, sú tiež také štatistiky, že asi 20% novozistených porúch systolickej funkcie, alebo teda tých srdcových zlyhávaní, sa ako keby napraví. Normálne to je dobrá správa. To je dobrá správa, že sa teda vlastne ako keby zreštitujú. Zregenerujú, presne. To znamená, že... A tam sa asi aj, tam sa aj teda predpokladá, že možno práve tam bola tá príčina, možno aj ten zápal a to srdce teda potrebovalo nejaký čas, aby sa s tým vysporiadalo, alebo organizmus celý a vlastne sa to ako fajn to sa tým správi. Pokojovým režimom dá podporiť. No a potom asi tých 60% je v nejakom, by som povedala, dlhodobom chronickom štádiu, na čo už sú potom ako lieky na srdcové zlyhávania a všetko na to sledovanie. A tých zvyšných 20% môže mať tak ako by som povedala, že vážny dramatický priebeh, že niekedy aj ako končí, povedzme, transplantáciou. Čiže potom už to srdce naozaj proste nestačí, nezvládá, nedokáže toho človeka vlastne utržať a potrebuje nové srdce. Objavila sa teda nová infekcia, objavil sa COVID. Zaznamenali ste, dajme tomu, zvýšený počet zápalov srdcového svalu, hoci ste teda povedali, že nie je to také úplne jednoduché zistiť v súvislosti s COVIDom? Poviem tak, že nedovolila by som si povedať, že áno, že nejaký boom, ale áno, mali sme takých pacientov a v podstate vzhľadom na ten mechanizmus, že je to vírusová infekcia a my už vieme, že ten COVID bude aj kardiotropný, veľmi pravdepodobne, teda postieva. Takže áno, tým, že to bol veľký výskyt absolútnych čísla aj po tých ľudí, ktorí boli infikovaní COVIDom, takže ako je, určite bolo viac aj postihnutí myokarditidou. Jasné, čiže a dá sa to napríklad porovnať s chrípkou? Je to pre ten srdcový sval nebezpečnejšie? To si nedovolím povedať, to neviem, že či je nebezpečnejšie, ale samozrejme, keďže toto bola pandémia, množstvo infikovaných, čiže množstvo chorých, tak áno, bolo aj viacej chorých, ktorí teda mali postihnutý aj ten srdcový sval. A myslím, že to súvisí zatiaľ hlavne s tým absolútnym číslom. Ešte sa opýtam, pretože ľudia si to pre mňa možno z ťažšie pochopiteľných dôvodov spájajú. Ľudia si to spájajú aj s očkovaním. Ľudia majú pocit, že po očkovaní niekto dostal zápal srdcového svalu. Je toto vôbec možné? Možné to je určite. To ako nepovedal by som, že v žiadnom prípade. A však nakoniec vieme aj tie správy z Izraela, že tam u tých mladých mužov, áno, bol teda väčší výskyt. A ja som mala jedného pacienta, mladého muža, ktorý teda, áno, bolo to vyslovene asi 2 týždne po očkovaní. Našťastie absolútne to teda odoznelo a vyliečil sa bez akéhokoľvek poškodenia. Takže možné to je. No, vylúčiť sa to nedá. Možné to je. A zaznamenali ste aj v súvislosti s očkovaním viac týchto prípadov? Ťažko je to porovnať, lebo to neviem, ale hovorím, zaznamenala som konkrétne, som povedala situáciu, že áno, mala som v ambulancii mladého muža, ktorý po očkovaní mal. Čiže my vieme, že aj infekcia COVID to robí a vieme teda, že áno, môže sa to stať aj po očkovaní. Na druhej strane ten pomer, ako je to naozaj raritné. A to, ten čo COVID som povedala, to pravdepodobne spôsobuje častejšie. Áno. To určite, ale hovorím, nedá sa zase povedať, že nie, že nemôže to byť. Napríklad tomuto mužovi sme už teda odporúčili, že aby sa už nedal očkovať proti COVIDu, lebo tak je to jednoducho tak. On bol ten človek, ktorému sa to stalo. Môžeme povedať, dajme tomu aj to, že či sa nejakým spôsobom dá proti zápalu srdcového svalu brániť. Môžeme niečo urobiť, aby sme ho, dajme tomu, nedostali, aby sa nám tá infekcia neskomplikovala takýmto spôsobom?
Áno, môžeme, aj keď to bude taká veľmi všeobecná rada a niekto povie, že tak áno, to také všeobecné, to ako keby ani nič sme nepovedali, ale ako niečo na tom je, je to vlastne ako dispozícia alebo celková odolnosť organizmu. A na tom, keď sa vlastne celý život na to niekto dbá, alebo teda berie na zreteľ, čo, kam už, kam patrí určite stráva, spôsob stravovania, fyzická aktivita, napríklad otužovanie, športovanie, povedzme, ja teraz hovorím rekreačnom, lebo už sa vie, že ten vrcholový až taký úplne prospešný nemusí byť, ale to je zase iná téma. Takže toto všetko ako určite zlepšuje kondíciu, čo nakoniec aj psychické zdravie. To je veľmi, veľmi dôležité a podstatné. Ako, áno, teraz sú posledné výskumy, že to súvisí vlastne veľmi zdravie, to súvisí, veľmi to súvisí, zdravím. Veľmi to súvisí, takže aj s tou odolnosťou, aj vlastne s tým imunitným systémom. Aj vieme, že depresie potláčajú imunitný systém, takže to sú naozaj skutočne veci, ktoré... Čiže logicky vplyvajú aj na srdce. A určite logicky vplyvajú, čiže to tým chcem povedať, že keď je organizmus ako keby je zdravý, odolný, vitálny, tak samozrejme tá pravdepodobnosť, že aj takáto komplikácia sa stane pri víruse, je určite vždy nižšia. No a každé nejaké oslabenie toho organizmu, či už od stresu alebo aj možno extrémnych fyzických výkonov, iného nejakého ochorenia, tak to zase môže prispieť tomu, že teda je tá pravdepodobnosť vyššia. Čiže zdravá životospráva. Spomínali sme to, že hovorili sme o mladých ľuďoch, o športovcoch. Mali by si nejaký špeciálny pozor dávať ľudia, ktorí majú, dajme tomu, nejaké ochorenia, že majú zvýšený tlak krvný, alebo majú naozaj, ja neviem, cukrovku, alebo proste niečo podobné. Ako majú tu, patria títo ľudia k rizikovým, alebo nie? Áno, uvádza sa, že deti do 5 rokov a ľudia na 65 rokov a plus vlastne všetky tzv. Komorbidity. Áno, patrí k tomu aj nejaké iné ochorenie srdca, určite aj cukrovka, napríklad autoimunné ochorenia sú pomerne vysokorizikové aj z tohto hľadiska, alebo dokonca niektoré autoimunné ochorenia môžu aj priamo postihnúť srdce a to už ani nie je tým vírusom, ale to je práve tým imunitným systémom, tou imunitnou reakciou. Takže sú tieto komorbidity, ktoré ako môžu tú pravdepodobnosť zvyšovať, určite áno. Takže v podstate, čo si môžeme povedať, že liečiť si chronické ochorenia, snažiť sa teda mať dobrú imunitu a byť v dobrej kondícii a možno aj v dobrom duševnom nastavení a v dobrej nálade, aby sme to srdce ochránili čo najlepšie. Pani primárka, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie a za návštevu u nás. Ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.